Jano! Jano, kde si s tou pálenkou? Ale veď tu som, počkaj, veď ešte. Zase si všetko dal do hrdla. Ale veď som musel doniesť, túto počkaj. Všetkým našim hosťom som pripravil, čo som si spísal. No a pálenku a si ešte, nedal. Joj, pálenku, počkaj, hneď no. ja hneď som tu. Knižky nosia pálenku, nedoniesie pre hostí. Jaj, to je človek. Jaj, dobre. No tu mám pre hostí nachystanú. A tu taký zbytok? Ale veď, však to akurát, nie? Ja zoberiem ešte, počkaj, však štrúdlu. Joj, ty. Pochystaj ty priestor, už nám idú. Aj, vítajte, Janko. Janičko. Vítajte. Akurát. No vítajte, pani muzikant. Poďte tuto hneď. A tuto trošku zagambáte, takto. Dajte si s nami hneď, tuto na privítanú. Aby sa vám dneska dobre hralo a spievalo. Aj s gazdom. Tak. No a tak za jeden, a čo by nie? No však si dáme spolu, nech sa páči, na zdravíčko. Pani muzikanti, vítajte. Ako vždy na vaše miesto, nech sa páči. Tak. Môžete tak, pozberáme. Tuho. Aj. No čo, Janíčko, čo si prichystal tento rok pre nás? Takú jednu, nech vás poteším. Takú vítanú. Oj. Tak. Pani, ešte za jeden dáme. Nech sa páči, na zdravíčko. Ešte sa zohriať musia, veď zima je. Po daždi trošku, vieš. Tak. I kazuma sa tak zišli kamaráti sme. Vítajte. Dievčatá naše krásne. I veru sa budú drať tie kokavské steny. No poď sa vypiť, rýchlo. Joj, tuto hneď za jeden. Kde by to tá žena stala? Kde budem, tam budem, dobrý chlapcem budem. I na dubo oplatem, i meso sekať budem. I na dubovom platem, i meso sekať budem. Slovenský ľud, tak vzácny, tak krásny. Joj, postoj chvíľa, nech sa aspoň na chvíľu nadýchnem vône bohatstva našich starých otcov. Hej, z vršku do doliny som si zamoval, juhu! Joj, tak rád spievam, tancujem. Vtedy je človeku ľahšie na duši. A duša, tá má koreň. Verte mi, čím je duša krajšia, tým hlbšie má korene. Veď pozrite sa vôkol. Môže byť niečo krajšie ako táto chvíľa? Ej, veru, pravdu máš. Slovenský ľud, silný, mocný, duchovnom posolstvami, tradíciami, pevne stojaci. Tancom, spevom a rozprávaním rozžiarili nejedno oko a pohladili nejednu dušu. Slovenský ľud sa vždy vedel zabávať. I v ťažkých chvíľach si ľudia zaspievali. I keď nevládali, si zatancovali. A zo svojich srdc slovenské rozprávky a povesti povyberali.
Slovenský ľud je naozaj bohatý. Má všetko, čo potrebuje. Verte mi. Lebo kým budeme vedieť spevom rozosmiať či rozplakať, tancom rozohriať a slovom nezabudnúť dať, budeme. Slovenský ľud, kamaráti, a vy čo tu tak ticho sedíte? Celý deň ste pracovali a teraz je čas, aby sme sa zabávali. A my si pripijeme travičko. Trezvota badiska. Hej, žitiska, briziska. Trezvota badiska. I bola to oneska. Vse predok vodila. Hej, ale už nebude. Dvožku si zlomila. Vám veľmi pekne, krásne, krásne. No, tak si ešte posadajte u nás a vezmite si trošku, no. Tak, na tak, tak. Dajte si. Anička, ty sa bližšie k tomu Jurkovi, aby sa vám lepšie počúvalo. Nič prídem. Zuzka, zabehni do komory, tam je nachystané, lebo nám bude v bruchách vyhrávať. Ešte polejeme trošku. Tak, tak, kde všetci majú. A veď my môžeme aj z fľaše, ale ty si ešte malú, ty ešte nemôžeš, no. Tak, len si dajte. Jo, ako som rád, že sme sa dneska toľký zišli. Ale, ha, hop, ha. Viete vy vôbec, čo sa teraz rozpráva v Kokave? Čo? Ha, ha, ja som v tomto mesiaci celú dedinu obišiel. A veru, tam, kde mi... Ale veru, tam, kde mi otvorili veru, všeličo mi vyrozprávali, od balád až k povestiam som ja došiel. No ale, všetko som vám spísal, haha, nech sa páči, aby som vám vyrozprával. Veru, na smutno i na veselo mi slova našich krajanov znejú, no. Ale tuto s Jurkom sme všetko spísali, aby sme vám dnes vyrozprávali. Ha. Tak už popolievaj a vyrozprávaj, dačo zvedaví sme, no. No. Joj, tak, predsa, tak, teda, a tu. Tak, výborne. Tak na, máte naliatvo, výborne, tak teda najprv, hop, naliatvo a pripíme si dnes na kokavské povesti. Na zdravie! Na zdravie! Na zdravie! Tak poďme sa teda zabávať, tancovať, spievať, radovať sa, ale sa aj zhovárať. Ha. Muzika? Tak ma teda všetci počúvajte. Niekedy v dávnej minulosti, v časti bohaté, vo vrchu Sinec, dolovalo sa zlato. Zlato dolovali baníci,
ktorí neskoršie založili aj dedinu Kokava. Zlata bolo dostatok a tak maníci po dlhé roky znášali z útrob zeme tento vzácny kov. Bývalo takou tradíciou, že si baníci nosili obedy do práce. Obedy si vždy uložili na bezpečné miesto. Dlho bolo všetko v poriadku a roky rokúce sa nič nedialo. Ale zrazu, muzika! Však baníci zistili, že im niekto kradne obedy. Raz jednému, raz druhému. Naozaj nevedeli, kto bol zlodejom. Ha, dokonca sa začali obviňovať navzájom. Rozhodli sa, že jeden z nich bude vždy jedlo strážiť pred baňou. Strážca sa teda schoval v krovi a čakal. Dlho sa nič nedialo. Až raz, tesne pred obedom, sa z hory vynorila veľká ženská postava. Hej, Mara! Čo? Paď sem, paď ku mne, paď. Hop. Idem, Janik, ma idem. Čakajte, počkajte, paď. Na čo maj? No, raz sa z hory vynorila veľká škaredá ženská postava. Bola celkom vysoká a vlasy mala. Najmá. Strapaté, no. Keď videla, že nikoho pred baňou niet, rýchlo skočila k obedom a z každého niečo uchmatla. Ha, strážnik, čo strážil pred baňou, bol tak preľaknutý, že sa z toho nevedel ani spamätať. Stále mal pred sebou tú obludnú ženu. Keď baníci vyšli z bane, darmo sa opýtali, čo videl, čo sa stalo. Ale teda, po dlhej chvíli sa upokojil a vyrozprával baníkom, čo videl. Baníci nevedeli, čo majú s takou obludou robiť. Veru sa aj radili, ale na nič neprišli. A tak zabehli za richtárom, aby im poradil. No a nebol by richtár richtárom, aby niečo nevymyslel. Poradil im, aby dali čižmárovi ušiť jednu veľkú čižmu, do ktorej by sa zmestili obe nohy tejto veľkej, obludnej ženy. Maníci tak aj spravili. Nastražili pascu a netrpezlivo čakali v húštine. Po dlhej chvíli sa žena objavila. Zbadala čižmu a keď zistila, že sa nehýbe, priblížila sa k nej a strčila do nej jednu nohu. Avšak čižme bola nastražená pasca, bola tam smola. Keď strčila jednu nohu a zistila, že je veľká, strčila do nej aj nohu druhú. A čo sa stalo? Žena sa v čižme prilepila. No, bola v pasci. Padla na zem a baníci ju zviazali a viedli do dediny k richtárovi. Predsa, aby ju súdil. Žena, ako sa voláš? Runa. Runa. Prečo si kradla baníkom jedlo? Mám veľa detí a tie sú hladné. No, ja ťa neviem súdiť. Odveďte ju do Rimavskej soboty a tam nech ju súdi poriadny súd. Baníci Runu opäť zviazali. Posadili sa k nej na voze a pobrali sa dolu Kokavu. Ľudia vybiehali z domu, aby sa pozerali, čo za obludu to väzu. Keď voz došiel až pred bohaté, z hory sa ozval mužský hlas.
Runa! Runa! Deti ti hladné plačú! Fú, vtedy sa Runa hrozne nahnevala. Celá sa od neho od hnevu mocne striasla a všetky reťaze na skutku z nej popadali. Vyskočila z voza, jedným skokom preskočila Rímovu a keď bola pri samej hore, zastavila sa, obrátila sa k baníkom a mocným hlasom zrevala. Bolo bohaté bohatým, ale už nebude, kým svet svetom bude. Na to sa celá zem bohato mocne otriasla a všetko zlato sa prepadlo hlboko pod zem. Od tej doby už baníci zbytočne hľadali zlato v bohatom. Muzikanti, vstávaj, Hanzo, hore! Nech sa páči, nech sa páči. Janko, s tebou vždy. Zdravíčko. Aj, no, tak pekná to bola povesť, pekná, ale... Ukáž, čo si to tu ešte pospisoval a ja si dáko chcem prečítať. No? Ukáž? Len si nájdi. Tak, a teraz počúvajte. Veľmi dávno žila na lome krásna mladá dievčina menom Šára. Šára. Nikto nevie prečo, ale Šára túžila byť od malička chlapcom. Nosila oblečené nohavice, košele, a na hlave klobúk. Aj vlasy mala ostrihané na krátko. Ale povahu, jaj, povahu mala veľmi panovačnú. Často sadla na svojho čierneho koňa a išla dolu dolinou Rimavice do Kokavy. Šára sa ale k ľuďom správala veľmi bezočivo. Ľudia sa jej radšej vyhýbali, lebo tí, ktorí jej skočili do cesty, tých šibla bičom priamo z koňa. A tak nie tivu, že ju všetci preklínali. Hanba ti! Bodaj by ťa porazalo! Bodaj by spadla z koňa! Hanba! Bodaj by si sa prepadla! Ha, fuj! Šára ale nedbala na reči ľudí. Často chodila pozerať na Rimavu, ako močia konope. Thank you.
Hop! A ťaživá dusnota neveštila nič dobré. Šára vyviedla svojho čierneho koňa a pustila sa známou cestou. Zrazu zlovesne zahrmelo. Udrel obrovský hrom. Šibla svojho koňa a cvalom letela dolu do kokavy. Kalná voda už v potoku stúpala a Šára ešte neprešla cez most nad Havrilovom. Už nebola ďaleko. Keď dobehla k mostu, most ešte stál. Mocne šibla svojho koňa a ten skočil na most. Bolo to osudným. Práve vtedy most zachytil prúd vody a ten koňa aj Šáru strhol do jej rozbesnených vln. Šára ešte stihla zavolať. Ľudia! Rata! Ratujte! Ľudí ale široko ďaleko nebolo. Len samá hora, z ktorej sa ozýval tajomný hlas. Šára, Šára, ľudská kliatba sa splnila. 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 Medzi ľuďmi panovali rôzne dohady. Jedni hovorili, že sa Šára zachránila aj so svojím koňom, lebo bola spriahnutá so zlými duchmi. Druhí hovoria, že zostala naveky v rozbesnených vlnách. Jedno je však isté. Pamiatka na Šáru zostala. Dnes sa most nad Havrilovom volá Šárin most. Pohostiť. Vítajte u nás. Vítajte, vítajte u nás. No poďte, sadkajte Marka, si. Nalej im rýchlo. Sadkajte si, sadkajte. Aby ste si mohli aj dačo vypiť. Vítajte, vítajte páni. Na vaše tradičné miesto, nech sa vám váči. Jaj, ďakujem. Joj. Nože aj vy si sadnite, tak to vám. Už ste nám len vychýbali. Na zdravíčko. Tak. Mocná, čo? Nože aj vám trošku. Tak. Jaj. Ja keď vidím tie fujary, tak ma hneď napadne povesť o Jánošíkovi. Počkaj, tu som tu tiež. Niekde mal? Ako to bolo? Máš? Nech sa páči, nech sa páči. Ah. Veru mám, hejtko som pospisoval. A, tak počúvajte. V blízkosti kokavy nad Rímavicou, pod vrchom Paseka, nachádza sa jedna skala. Na vrchu skaly boli dve priehlbiny. Starší pastieri hovorili, že tie priehlbiny sú po krpcoch Juraja Jánošíka. Jánošik zo skaly dobre videl, čo páni robia v kokave a čo sa dialo na ceste v doline.
Ak išiel po ceste pánsky koč, už vedel, kde páni idú a kde ich môže prepadnúť so svojou zbojníckou družinou. No, družina. Keď išiel koč od Kokavy hore dolinou, Jánošik trikrát mocne zapískal. Ako odpoveď sa ozvali ďalšie tri zapísknutia. To Jánošikovi dávali znamenie jeho kamaráti, že sú pripravení. Len čo sa k ním pánsky koč priblížil, Jánošik skočil pred kone a zvolal. Ha! Daj Bohu dušu a mne dukáty! Hoj! Horsa! Ha, ha. Hop, hop. Ha, ha. Pánov Janošik obral o mešce s dukátmi a jeho družina zatiaľ stihla vziať pánom všetky kufre. Tak ako sa zbojníci z ničoho nič zjavili, tak sa aj rýchlo vyparili. Nastalo ticho, ako by sa nič nedialo. Jánošik vzal valašku a na tajnom mieste skalného brala, ktoré poznal len on, trikrát zaklopal svojou valaškou. Na toto znamenie sa skala otvorila. Bolo tu toľko bohatstva, aké nemal ani jeden pán. Z týchto pokladov Jánošik bral a tajne po nociach rozdával chudobným. Keď sa stalo, čo sa stať nemalo, že Jánošika zradili a pod nohy mu nasypali hrachu, bol Jánošikov koniec. Jánošik sa na hrachu pošmykol a nevedel už utiec drábom. Jánošika súdil pánsky súd a odsúdil ho na smrť obesením. Keď Jánošik odvisol na šibenici, vtedy sa všetky poklady v jaskyni prepadli hlboko do zeme. Zem sa zatriasla a celá jaskyňa sa zasypala zemou. Chytili Juríčka, chytili na lepe. Valašku mu zamkli 8 dverí v sklepe. 7 dverí pretne, keď 8 preťala. Od samého žiaľu tam sa pochovala. Šibenice troje, ktoréže ste moje? Či horné, či dolné, či tie prostredné? Dolné nie sú moje, horné ani tak. A cez tie prostredné preletím ako vták. Hej, ovce moje, ovce, i máte liace zvonce, chodíte cingajú. Hej, popotie javorce, popotie javorce. Hej, ovce moje, ovce, všetky ste velice vecom si vyslúžim.
že ste moje, či hornie, či dolnie. Hej, a či tie prostrednie, a či tie prostrednie. Hej, hornie stanie moje, a dolnie ani tak, a cestie prostrednie. Hej, preletím ako vták, preletím ako Jánošíkovi a jeho vzácnych pokladoch nič neostalo. Len veľká skala, na ktorej sú otlačené jeho krpce a ktorá sa dnes volá Jánošíková skala. Jo, ale čo tak navážno? Počúvajte, čo sa mne prihodilo cestou ku Kokave. Bola už poriadna tma, keď som išiel okolo cmitera a na turni odbili hodiny. Odbijala 12. Keď sa zrazu predo mnou zjavilo niečo obrovské a biele. Hodina odbila. To bude určite z cmitera Mátoha. To mi bolo tak treba. Márno šedivá, to som si ale skrátil cestu. Joj! Chcem prejsť na jednu stranu, no Mátoha predo mnou. Tak to skúšam na druhú, ale Mátoha zase predo mnou. Od strachu som bol celý už spotený. No, nech som celý skamkoľvek. A toho ma nepustila ani na krok. Tak, pozbieral som všetky sily a hovorím. Ak si dobré, tak ma pusť. Nech prejdem dobrom domov. Ak si zlé, tak páč! Moja Valaška, na skutku ťa ňou dorúbem. Ale, veď, ma toho nič. Tak, čo si zač? Si živé alebo duch? Ak si živé, povedz niečo! Ak si duch, tak... Aha, tam je cviter! Vráca tam a nenechaj na pokoji! Neviem, ako by to bolo skončilo, ale... Na turni odbila jedna hodina a... Mátoha z ničoho nič zmizla! Veru, neradím nikomu, aby sa o polnoci pod cmiteri túlal. Aj, ty si poď radšej vypiť. Poď, ty veci nás tu všetkých vystrašil. Joj. Bože, trošku si daj. Tebe treba pálenú veď, no, no. Poď. Dobre bude, môj, neboj sa nič, toto ťa napraví. Jeden aj, druhý, poď. Tu si sad, ja už nespomínaj také, toto sme... jaj. No. Dobre padlo, čo? Jojže, či. Si sa zaštel. Tak, možno aj. Nestráš už. Zas mu budeme musieť naliať. Áno. Hohali. Tak. No hrajte, no. Ježišmária, heligonkári naši prišli.
No ty musíme, no rýchlo, žena Vyďa, moja, Mara. No ešte si dajte. Donesím. A nech nám pekne potom zahrajú. Tak, nech sa páči. Vítajte u nás, tuto nech sa páči. Tak. Usalášte sa ako doma, ako vždy, nech sa vám páči. No, tak ste potužení, tak nám dačo môžete aj zahrať, nie? Áno. Potom? Ó, ja už som sa tak tešila. No, ale vydržíme ešte. Teraz ti ja poviem, čo ešte som ja všetko spísal. Ha! Čo si ty ešte pospísal? Okrem povestí krásnych som aj zistil, aké sú v Kokave nádherné balady. Balady? Však počúvaj. No, dobre. Hore dolinami, sivý koník beží a môj ľúbý otec v čiernej zemi leží. Otec môj premilý, vstaňte, že mi hore, nech vám ja vypoviem všetky krivdy moje. Leží on tam, leží, ani hor nevstáva, ani sa nepýta. Ako sa tu mávam?
hore dolinami. Smutný koník beží a mu vojí to. Leží mi von, leží, ani hore nestáva, ani sa nepýta, ak sa mu ani ma nevidí, ani sa nepýta, že už aj naša mať zemou je prikrytá. Ležíte tu vedno i nič o mne neviete. Ako je mi ťažko samému na svete. Od koník dobehne a oči zatvorí. Vráti sa ku svojim kokavskú. Vráti sa ku svojim v kokavskom cemitéri. Ale no veď, veď predsa nemožno takto navážno končiť našu zábavu, no. Ale veď nech nám páni muzikanti niečo zahrajú. Tak. Na každom konci treba hľadať niečo na odvahu. A preto nech nám pekne nalejú. Aj, tak, presne. A vy všetci teda, čo tu prihliadate, poďme. Tak na zdravie a dobrú náladu si dajme. Jo! Aj. Páni, poďte, zahrajte nám na veselú nôtu. Jo! Thank you.
Hej, hop, hop. Hop, hop. Hop! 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 Jedno viem. Kým sa schádzať a stretať budeme, slovom, tancom a spevom sa rozosmejeme, tak vtedy, vtedy nám dobre bude. Keď vôňa našich pokladov sa z pokolenia na pokolenie ďalej šíriť bude. Lebo nie wiem,
či to žije do rána. Radšej budem v hrobe ležať, nemá pomilovať v tom rokavskom cintoríne, v tej prekrásnej agášine ježe. Radšej budem v hrobe ležať, kde ma nemá kto milovať. V tom kokavskom cintoríne, tej prekrásnej agášine ležať. Priatelia, skončili sa kokavské podoby pod názvom Tancujte a počúvajte. Scenár a réžia Barbora Špániková z Akadémie umení Banská Bystrica a Janko Blahuta. Spievali Jaroslav Spišiak, Katarína Bielčíková, Janko Blahuta. Ľudovú hudbu viedol Peter Fizoľa.